sme sa prišli pozrieť na zápas Slovan Bratislava proti Košiciam. Problém je, že ja som veľký slovanista a sme pri Košickom kotli. Bol to pokľudný začiatok zápasa, ale my sme v tom zistili, že hlavný výkop alebo ten prvý výkop bude robiť Petra Volhova. A ja som z toho radosť stakača. Stakač tam je! Segian sa tam rozlišuje, hrajú tam bágo, kámo. A takto vyzerala reakcia, keď som to poprvýkrát videl naživo. Chápete, že tam je Petra Volhova, vedľa nej je Weiss a tam na druhej strane je tento kapitán. Celú dobu sa to teším a mne sa stane toto. Ak ideme, tak nechcem sadať. A tu už začal zápas a hneď tu od začiatku bol nejaký fauly. Hneď potom sme sa presunuli do praporku, kde Slova. A povedal by som, že Košičania mali veľmi veľkú radosť z maličkosti. Slova tlačil čím viac, tým viac, lebo proste chceli si zobrať doma tie 3 body. Ale nemôžeme zahambiť Košice, lebo oni sa takisto veľmi dobre vytvárali útok. Otáčaj, ešte otáčaj. To je ona, dobrá lopta. Takuj, Luka. Offside. Neviem, čo hovoria. Nejak nemajú veľmi radi ten Slovan. Teraz stalo jeden z najlepších momentov, čo som v celom zápase videl. A nejako náhodou, práve vtedy odpískali Slovanu pedálku. Ale jedno by si máme pedálku USB. Keď dostali pedálku, tak prišli si čekali ako hovorili Slovan na pedálku a ja vtedy pokiaľ ja kúpim 6. Plus nejaký človek predo mnou sa tam dohadoval, že nie, ja platím menej, ja platím toto. A oni sa tam hádali a toto povedal ja. Keď Slovan nemôže, rozhod sa raz pomôže. A hneď v závetí za to To bola rýchlosť. Išli sme 100 odberateľov. To znamená iba jednu vec. Už máme konečne 100 odberateľov a bude i 100 odberateľový špeciál. Takže bol by som rád, keby ste dali teraz odber, aby sme už mali do konca roka tých 200. Takisto nezabudnite dať like a my sa budeme pozrieť ďalej do videa. Poď útok. To dá. Tak nedá. Ne. Nepáči sa mi. Penálta. Je to penálta? Není toto penálta.
byť už 200 krát ruka. Ok, je to aj koniec zápasu a chcel by som povedať, že sme sa ešte stretli s hráčmi. Čau, Pepo, si hral? Hello! Good play, good score! You perfect goal! Hey! Ok, ja ďakujem, že ste pozerali, dajte rozhodne odber, lebo za chvíľku sa už blížime k 200 odberateľmi, si sme ešte teraz prekonali 100, ale chápete to, čím skoršie, tým lepšie. Taky si nezabudnite dať like, za každý like dajte 3 nových, ktorí sa môžu prísť na môj kanál pozrieť. A keď si náhodou jeden z tých, ktorých vás tu jeden like pozval, tak dajte odber a dajte ďalej like, aby ste mohli priviesť ďalších 3. Dobre, čau čau! Ok ľudia, ja sa im ospravedlňujem za to, že som dlho nenatočil video, lebo som v podstate nemal teraz Wi-Fi, no tým pádom som ho nemohol vydávať. A toto je prvé video hneď potom, ako som dostal Wi-Fi, tým pádom ďakujem, že ste ho pozreli a dajte like, odber, čau čau. Trallallero, trallallà. Hello, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. 1 shoe, 2, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. Those hipsters, I'm on that. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't stop, don't stop, everybody run, run, and we're all just having fun. Sleigh ride, boat ride, piggyback ride. I'm gonna show 'em all how I can ride. 1, 2, 3, close your eyes and count to 4. I'm gonna hide behind my bedroom door. Crayons on walls, color on them all. Draw until I've broken every law. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't stop. Talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it.